Matúško s mamkou práve robia domáce úlohy. Ďalšie číselko bolo? T. No. 14. No, kde bola 14? Kde máme 14? No, kde? Do úlohy pozri, kde si vyrátal 14. M. Náš Matúško je druháčik. 7 plus 10. No, 14 Matúško. Po ďalšie číselko? 16. No, kde bolo 16? Pový výsledoček. B. Potom bolo? To by sme spomienku, raz ste takto pracovali. Aké číselko sme dali? Po 17. Áno. Kde to bolo? Musíš si pozrieť. 17. Ktorý príkladík mal výsledok 17? Posledný. No, čiže tam je aké písmenko? Posledné? E. Áno. A posledné číselko? 18. No, to bolo kde? No,